ruksakom na horách, s ruksakom cez hory. Talentárium. Prichádzame v mieru. Talentárium. Prichádzame v miery. Relácia Talentárium. Prichádzame v miery. Talentárium. Ideme si iba. Sme potomkovia Igora Týmka pre zopár exemplárov. Ideme si prekladanie a bereme si Malachovku. Ja viem. Bereme si sci-fi. Vyhodnocujem. Bereme všetky. Bereme ich na planétu Talentárium. Aňo, Dorotu. Tá je v Tibete. AC+. Malacky. US. Bereme Radio Express. Radio Express. Pavol Drapák. Iba. Bereme zväz olympijský. Okamžite na pozorovanie. Ja viem. Olympijský zväz. Okamžite na pozorovanie. No toto je pič. Tomi Popovič predáva milióny albumov po celom svete. Okamžite na pozorovanie. Máme Jan Ďurovčík. Veľké hlavy na pozorovanie. Planéta AC+. Smoro. Týmoro. Aviel. Smoro. Na pozorovanie. Smoro. Igor Týmko. Moderátor. Mravec. Rodina na pozorovanie. Aj Mravec. Ešte raz. Smoro. Okamžite. Ja viem. Pozorovanie. Ja viem. Aňo. Však Skýtik. Sme mohli zabudnúť na Kuliho? Ja som ten pánik. Ja som Kuli. Ja ovládam kosmickú loď. Som Kuli. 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 Som Kuli. Kuli. Koniec. End of transmission. Toto všetko robím pre moju pani Olgu Zablacku, ktorá sa nezdá, aj keď dáva takéto v pohode reči. Kuli, nazdar, tak keď ťa už tu máme, donesol si nejaké hlavy z pozemskej zemi? Tak určite máme tu napríklad... Čo máte nové? Tak určite máme tu napríklad... Tak určite máme tu napríklad nové CDčko od Janka Pehockého. Drž hubu, volá Týmko. Igino, si to ty?